Dokáže prerezať reťaz za 3 sekundy, zvariť visiaci zámok za 5 sekúnd a odstrániť hrdzu z celej kovovej brány za 1 minútu. Áno, toto je jednoduchý laserový zvárací nástroj, ktorý spôsobil senzáciu na berlínskej výstave nákladných vozidiel. Jeho účinnosť nepochádza z bežného tepla, ale z vysoko koncentrovaného mikroenergetického prúdu, ktorý odparuje rozstavení kov na molekulárnej úrovni, tomu umožňuje rezať kov 10 krát rýchlejšie ako tradičné rezacie stroje s hladkými a presnými rezmi. Pri zváraní okamžite zahrieva kov na ideálny bod topenia, čím vytvára molekulárne hustú väzbu, ktorá je 3 krát silnejšia ako pri tradičnom zváraní. Inteligentný systém laserového riadenia prednastaví optimálne parametre pre rezanie a zváranie, čím eliminuje potrebu akýchkoľvek úprav. Stačí pripojiť, namieriť a stlačiť, zvyšok sa postará o zariadenie. Je tiež neuveriteľne energeticky úsporný, rozsiahle testovanie ukázalo, že zváranie kompletnej sady ochranných sietí spotrebuje menej ako 1 kW elektriny. Sme odhodlaní priniesť tento silný výkon a pohodlie do každej domácnosti.